som Kiko, táto syn a ideme skladať Škodu Octaviu a prajem vám veľa pozornutia a dávajte všetky odbery a lajky. Z vonkajšej strany, podľa vyobrazenia strany s ozdobnými lištami, obloženie pravých dverí 89 a do vyznačeného prelisu s otvorom priložte montážnym stĺpikom páčku otvárania dverí 89b. Orientovanú dopredu, z druhej strany obloženia usadenú páčku zaistite jednou skrutkou CP. Do vedľajšieho otvoru obloženia pravých dverí 89 a zasuňte valcovým koncom kľúčku sťahovania skla 89C. Na prestrčený koniec kľúčky 89C v tvare D usaďte bokom s unášačom zhodného tvaru malé ozubené koleso 89F. A zaistite jednou skrutkou CP. Na spodný susedný montážny stĺpik zvnútra obloženia 89 a nasaďte stredovým otvorom plochou stranou stredné ozubené koleso 89D a potom zaistite jednou skrutkou SP. Na zvyšný montážny stĺpik zvnútra obloženia 89 a nasaďte posledným stredovým otvorom plochou stranou veľké ozubené koleso 89E a taktiež zaistite jednou skrutkou SP. Vezmite si zostavu vnútorného panelu pravých dverí 88 a zvnútra pozdĺž spodnej hrany okenného otvoru pre sťahovacie sklo nalepte podľa vyobrazenia jeden prúžok ochrannej fólie 89G a dôkladne ho na mieste pridržte. Vezmite si teraz zostavu pravých dverí 86 a tiež tu na vnútornej strane pozdĺž spodnej hrany okenného otvoru odzadu prilepte prúžok ochrannej fólie 89G. Na vnútornú ebrovanú stranu vnútorného panelu pravých dverí 88A cez väčší okenný otvor opatrne položte sklo pravých dverí 87E tak, aby jeho spodné tiahlo s ozubením bolo orientované dopredu. Sklo tiež musí byť zasunuté do štrbiny pozdĺž krómovanej lišty. Potom pred sklo do menšieho otvoru usaďte trojuholníkové sklo 87F. Cez zostavu vnútorného panelu pravých dverí 88A opatrne priložte zostavu pravých dverí 86A, starostlivo zlícujte tak, aby obe vložené sklá boli voľne a presne v rámoch usadené. Potom diely starostlivo zlícujte po celom obvode a z druhej strany vo vyznačených otvoroch v prelisoch panelu zaistite 6 skrutkami CM. A v hornej hrane rámu okien zaistite tiež 2 skrutkami KM. Na záver kompletizácie zostavy ľavých dverí zvnútra na panel 88A priložte zostavu obloženia pravých dverí 89A tak, aby po celom obvode k dverám presne lícovala a pri pootočení kľúčky sťahovania okien sa vložené sklo voľne pohlo. Potom obloženie 89A k vnútornému panelu dverí 88A zaistite vo vyznačených otvoroch 5 skrutkami CP.
Zo strešného dielu karosérie 90A demontujte dve pozdĺžne prepravné výstuže. Zhora do oválneho otvoru stropnice 91A vložte rámček osvetlenia interiéru 91B, potom na rámček priložte sklo osvetlenia interiéru 91C, tak, aby na seba otvory montážnych petiek skla a stropnice licovali a dielitu zaistíte dvoma skrutkami AP. Vezmite si zostavu podvozku modelu a vpravo v zadnej časti odpojte kábel s LED osvetlením interiéru 36D. LED kábel zasunte do prelisu skla osvetlenia interiéru 91C a vyčnievajúce drôty LED zahnite pozdĺž strechy podľa vyobrazenia. Kábel s LED osvetlením interiéru 36D vyrovnajte podiel hrany stropnice 91A a potom ho k nej upevnite niekoľkými prúžkami samolepiacej pásky 91D. Zo zrkadla spätného zrkadla 92B odoberte ochrannú fóliu obojstrannej lepenky, potom zrkadlo 92B nalepte do obdĺžneho prelisu spätného zrkadla 92A a dôkladne pritlačte. Vezmite si zostavu stropnice 91A a spätné zrkadlo 92A, priložte pätkou s montážnym otvorom k stredovému otvoru pri prednej hrane stropnice, potom zrkadlo 92A zaistite z druhej strany k stropnici 91A jednou skrutkou TP. Oddelte s náliadkou 4 držiaky tienidiel slnečných klón 92E. Na hladkú stranu ľavého tienidla 92D označené L do oboch párov montážnych otvorov priložte montážnymi čapmi postupne 2 držiaky tienidla 92E a ku tienidlu ich úplne zasunte na doraz. Podľa vyobrazenia k sebe vyrovnajte zostavu ľavého tienidla a ľavého držiaka slnečnej clony 92C a potom oboma držiakmi tienidla 92E naklapnite zostavu tienidla na os držiaka 92C.
Zostavu ľavej slnečnej clony priložte montážnym otvorom na konci držiaka 92C k otvoru pri prednej hrane na ľavú stranu zo spodu stropnice 91A. Potom z druhej strany stropnice zaistite držiak clony jednou skrutkou AM. Na hladkú stranu pravého tienidla 92G označené R do oboch párov montážnych otvorov priložte montážnymi čapmi postupne dva držiaky tienidla 92E a ku tienidlu ich úplne zasunte na doraz. Podľa vyobrazenia k sebe vyrovnajte zostavu pravého tienidla a pravého držiaka slnečnej clony 92F a potom oboma držiakmi tienidla 92E naklapnite zostavu tienidla na os držiaka 92F. Zostavu pravej slnečnej clony priložte montážnym otvorom na konci držiaka 92F k otvoru pri prednej hrane na pravú stranu zo spodu stropnice 91 a potom z druhej strany stropnice zaistite držiak clony jednou skrutkou AM.